Ahojte všetci, vítam vás na kanáli Urob si sám. Dnes tu mám slizovú inšpiráciu. Urobím sliz. Mega experiment z obrovského množstva prísad. Mám tu takmer 30 prísad. No a mám tu aj kopu trblietok, veľa farieb a rôzne doplnky a dekorácie. Ako prvú skupinu prísad mám tieto bilú peny, aby bol náš sliz voňavučký a vláčny. Pre trblietavý efekt tu mám veľa trblietok. To sú trblietavé lepidlá v šiestich farbách. Zelená, ružová, zlatá, strieborná, červená, modrá. No a aby to bolo úplne pestré, mám tu ešte tri akrylové farby. Tmavú magenta, svetlo modrú a fialovú. No a tu je približne 13 rozličných dekorácií, rôzne polystyrenové guličky, trblietavé srdiečka a tak ďalej, rôzne malé drobnostičky. Ako základ pre sliz použijem biele lepidlo, roztok na šošovky a sodu bikarbónu. Teraz musím všetky prísady samozrejme zmiešať. Ako prvé pridám lepidlo, veľkú porciu lepidla. No a do tohto lepidla pridám aj tieto trblietavé lepidlá. No a celé to poriadne premiešam. Takže trblietky sú hotové. Teraz tam pridáme trošku peny bielú. A dám tam každú z tých štyroch fľaštičiek. Znovu dobre premiešame. Sliz bude nadýchaný, hmota je veľmi jemná. Pridám tam tieto farby. Akrylová svetlá modrá. Svetlá fialová a tmavá fialová. No a po týchto všetkých veciach pridáme rôzne dekorácie. 13 rozličných vecí, sledujte to. Hviezdičky, srdiečka, trblietky, aj polystyrenové guličky. No a keď sú tam všetky prísady, môžem pridať sódu bikarbónu. To už je 27 rôznych prísad. A chýba ešte niečo. Neviem, či sledujete poriadne, ale bola to teda sóda bikarbóna a chýba nám už len jedna vec. Ale musím najskôr poriadne rozmiešať toto. No a teraz roztok na kontaktné šošovky. Celé sa to hneď zmení a postupne to bude čoraz slizovejšie. No a po troche miešania lyžicou môžem chytiť sliz už aj rukou. Sliz ešte lepí, preto tam ešte pridám trošku roztoku na kontaktné šošovky. A po pár minútach miešania je môj fialový sliz perfektný.
ako ste videli, XXL slis z 27 rozličných prísad. Možno máte nápady, čo ešte rôzne sa mohla použiť? Píšte rozhodne do komentárov, čo tam ešte všetko sa dá pridať. Dúfam, že sa vám moje video znovu páčilo, že ste sa zabavili, ak áno, nezabudnite na palčeky hore a taktiež na odber kanálu. Uvidíme sa zase na budúce, majte sa, ahoj!